Vítam vás pri predstavení stola Rockster alebo podnožia DEF 223Q. Stôl Rockster má úplne inú konštrukciu ako všetky naše výškovo nastaviteľné stoly, a to preto, že má 4 nohy a 4 motory. Konštrukcia je do tvaru U, nie obráteného T ako bežné polohovacie stoly. Vďaka tomu je zaručená maximálna stabilita. Preto sme ho nazvali Rockster, pretože je pevný ako skala. Ak by sme hodnotili jeho stabilitu v najvyššej pozícii na stupnici od 1 do 5, dávame mu 5+. Má celokovovú konštrukciu v bielej alebo čiernej farbe s nosnosťou 200 kg. Konštrukciu je možné roztiahnuť až do šírky 190 cm, takže na ňu pohodlne umiestnite aj veľké dosky, napríklad aj 280 cm. Preto sa tento stôl dá použiť aj ako rokovací alebo jedálenský stôl do domácnosti. Stĺpiky sú trojsegmentové, čo zaručuje možnosť najnižšej polohy 63 cm vrátane dosky, takže je vhodný aj pre veľmi malé typy postáv. Pamäťový ovládač má okrem šípky hore a dole 3 pamäte. V prípade stlačenia potrebného tlačidla sa stôl presunie do zvolenej pozície rýchlosťou 38 mm za sekundu. Súčasťou ovládača je aj displej, ktorý zobrazuje aktuálnu výšku stola a pri nečinnosti zhasne. Ovládanie stola obsahuje aj antikolízny systém, ktorý sa snaží detekovať prekážku pri nepozornosti používateľa. Čo sa týka dosiek, tie vyrábame z lamina od európskych výrobcov Eger a Kronespan. Štandardná hrúbka je 2,5 cm a na výber máte z veľkého množstva dekorov. Rozmery si môžete vybrať typové, alebo vám vyrobíme dosku na mieru. Ďalej si môžete do dosky nechať vyrezať zásuvky, priechodky na káble, otvory na držiaky monitorov alebo zaoblené rohy. Ak si u nás objednáte podnož, príde rozložená v 2 úzkych krabiciach. Zložíte ju jednoducho pomocou vytlačeného návodu v slovenčine alebo videonávodu na YouTube. Šírku konštrukcie si upravíte podľa šírky dosky a potom na ňu pripevníte dosku. Pre rýchlejšiu prácu odporúčame Akus Krutkovač. V prípade, že by ste nemali možnosť si podnož zložiť sami, ponúkame aj montáž kdekoľvek po celom Slovensku. Prajeme dobrý výber.